Ahojte, rád vás vidím na kanále a dnes sa vrátime k hre Automobilista 2. Budeme pokračovať vlastne v našej historickej sérii, tentokrát druhým kolom na Hockenheime, historickom tom nádhernom okruhu s tými perfektne dlhými rovinkami, takže je to fajn, ja sa teším. Si môžeme akoby zopakovať, že čo sa stalo. Tu na minule, keď sme šli, vidíme tú tabuľku, koľko bodov kto dosiahol. Takže zatiaľ sme mali šťastie, no lebo teda sa mi podarilo teda skončiť na prvom mieste. No ale teraz nás čaká druhé kolo a ja to rovno rozbehnem. Samozrejme zostáva to tak, ako to bolo doposiaľ, to znamená auto, skupina, obtiažnosť. Výborné je to, že tá obtiažnosť by sa dala možno aj meniť, takže toto by nemal byť problém. A je to aj taký akoby fajn fakt pre vás, keby ste to chceli nejako zadovážiť túto skvelú hru. Teraz ja myslím, že aj iné kategórie aut, vývojári sa snažia, robia veľa vecí v poslednej dobe. Prišli updaty, ktoré to naozaj vylepšili a tá hra jednoducho napreduje v podstate míľovým krokom, takže ja som úplne rád. Tak poďme na to. Tak to bolo hrozné. Najhorší štart vôbec. Aj. Tu som stratil veľa, 6. miesto je to. A myslím si, že na výjazde to bolo tiež dosť zlé, takže nemám ani dostatočnú rýchlosť na tej rovinke. Ale na brzdách som niečo skúsil. Budem sa snažiť dobehnúť pelotón. Tak toto bolo skoro stratené. Nehody. Druhé miesto. Ideme. Wow, tak to bolo parádne. Dobre, nič, emócie preč. Skúsime najazdiť trošičku náskok. Tu sme v oblasti, alebo v časti trate, štadión. To akože treba dosť opatrne, lebo ma to tu vyhadzuje. Dosť silne vyhadzuje. Ale nič, som si na to sústrediť a... Je za mnou AMO, teda 9 sekúnd od prvej AMOS, čiže asi 3 sekundy odo mňa. Skúsime si najazdiť čo najväčší náskok. Aby sme jednoducho nemuseli potom veľmi dramatické situácie riešiť. Tu meander sa nezajazdil nejak extra dobré.
Ale to nevadí, fičíme. Poďme na to. Tuto akoby tento les je úplne nádherný. Je to veľmi krásna trať, taká ako aj rýchla, aj relatívne členitá. Ten štadión je krásne urobený, že to nemá vôbec čo vytknúť. Úžasné. Viete, to trochu také, že prázdno, ale ja som za to rád, že to nemusím s ním bojovať, to je akože super. A teraz by som išiel úplne naplno. Ten čas nabalili. Tuto hore na štadión pomalinky. Je lepšie hodiť to do tej väčšej rýchlosti pri tých výjazdoch. Myslím, že sme si to vytvorili celkom pekný náskok na začiatok. Zostalo ešte 13 minút. Strata, a neviem prečo. Možno sa tam bojuje vzadu a nestíhajú, takže to mi hrá do karát, veľmi dobré. Ten mi uniká.
ale v podstate ani nie je účelom, aby som ja tu nahaňal toho prvého, lebo predsa len nemám ten setup na takej úrovni. Pol sekundy strata, no tak chce to akoby väčšie sústredenie teraz. Hneď tu sa to začalo v minulom kole, veľká strata tu. Ale les je krásny, naozaj veľmi dobrú atmosféru toto má. Je úplne úžasné. Aspoň niečo, aspoň na týchto medzičasoch, aby som príliš veľa nestrácal, to je dôležité. Tu som príliš pribrzdil, som sa obával, že to vlastne nejak nezvládnem, ale... Vypadá to dobre medzičasovo. Čiže vlastne teraz budem jazdiť len takú časovku a snažiť sa držať na tých časoch dobre. Tak to mi zase ušlo zadok. No, veru, že mi to dáva zabrať, ale možno aj vysledujete, že to nejak vlastne sa to nejak vlastne nerozplývam nad tým, lebo ten komentár mi nejde, keď mám problém akoby udržiavať tempo. Zase sekundová strata. Už 10 sekúnd, akože mi dal skoro, takže... To už tam, akože ja nebudem pozerať. To tu už mi ide len o to, aby som sa tu udržal a vlastne, aby som nejaký dobrý výsledok zajazdil. Aj tak... Neviem presne, aké mám tie poruchy, alebo niečo, či to je povolené, alebo čo. Čo to ešte budem sa do druhého závodu vyriešiť. Aj, tu som pribrzdil a nemusel som. Taká, že časovečka trošičku aj. Ja to vždycky ten plyn, tu mám presne v tejto pasáži, akože na to dlapnem a hneď mi ten zadok ujede. Čo tu robí. A ten závodník, takže to môže, že niekto pohavarí, že je vlastne okolo späť. A nie, však to je celé pole nejaké. Čo si všetko strátil? Pomôcť, veď oni sú za mnou. Už ma dobehli, ja som to úplne zle očítal.
6 minut, no. 6 minut. Budem sa musieť ešte porovať o to druhé miesto. To je úžasné, ako si tak lebedím. Hovorím si, wow, však to je pohoda. A zrazu ja mám tiež 11 sekúnd stratu. Naprosto neuvieriteľné. Toto je dobrý závod, normálne ma to preberá, preberá zmrákot. Oni majú riadnu rýchlosť. Ja takovou nemám, hoši, takže... Som na tretej pozícii, uvidíme, čo bude tuto v brznom manévre. Vypadá to tak, že to neudržím. Akože pri takýchto superoch nie. Čo vonkajškom prejdem. Ešte mám šancu tu na tom brznom manévri niečo, ale... Asi skôr nie, mám pocit, že asi skôr nie, budem si to musieť len udržiať nejako. Tretia pozícia, keby z toho bola bedňa, tak ja akože nie som proti, som OK. Úplne s tým OK. Neviem, či to udržím, ale budem sa snažiť. Poďme rýchlejšie tie autíčka. To by už chcelo trošičku poladiť, ako by ten setup, ne? Sa udržať, pardon, že to tak nejak nekomentujem, ale ja tu mám úplne melec posledného teraz. Čiže chcem ešte vydržať do konca toho závodu.
toto je také zradné, toto bolo zradné. A teraz ma tu predbehne ešte aj tento. Je to pekný závod, naozaj ako tento Hockenheim, to si skutočne dajte, ak budete mať na to príležitosť, lebo ako je to o emocii nádhera. A boti sa spravujú mimoriadne fajn, akoby nedobiedzajú zbytočne, nevytlačajú strate. Hovorím, mám to okolo 45 alebo tak a ešte som si hovoril, že mal by som to dať na viac, alebo čo asi, ale nie, ale nie, mne sa zdá, že aj chyby robia, veď ste videli, že boli nebezpečné situácie. Nebezpečná situácia, naozaj človek sa tu zapotí, teda riadne pri nich. Wow, dobré. A to som si akoby myslel, že možno sa mi podarí udržať. Ale nepodarilo. Už týchto dvoch tu mám na krku. A sú rýchli. Tam je dotyk. Skúsim to. Skúsim. Užijeme do cieľa, takže toto bude stiežení. Chyba. To k tomu, keď sa človek snaží horko, ťažko sa udržať niekde. Dobre, takže štvrté miesto. Ani toho neodržím. Tak to je dobrý záver. Prosto ideme na doraz. Prosto každý tu ide na doraz, je to úžasné. Ideme aj my na doraz. Všetci. Tak. A je to za nami. No poviem vám, tak to bolo naozaj šílené. Som mokrý ako myš. Napriek tomu mám pocit, že to bol jeden z najlepších, najúžasnejších závodov, čo som za poslednú dobu jazdil. Akože plný okamihov, ktoré naozaj boli veľmi nebezpečné. A ma to naozaj držalo v napätí. Wow, úžasné. Takže toto sú výsledky. Ja som vlastne dobačoval na 4. mieste, keď celý čas to vyzeralo tak, že by som mohol niečo udržať, ale A som tomu rád, akože naozaj toto bolo naozaj s vypätím. Bol som na hrane, čo ma teší, takže super. A vlastne už tu máme nejaké výsledky. Takže ako to máme s bodovým hodnotením? Takže toto je druhé kolo z piatich, vyhral López, ten má 25 bodov a tak ďalej, pre mňa je to 14 bodov, Stevenson, ten dostal 12 a Stevens 10. Celková tabuľka, stále som na prvom mieste, ale už mi dýcha na krk tu na López, tak to naozaj, akoby tiež má jedno víťazstvo, je tiež jedno víťazstvo, jedno pódium, takže bude to tesné. A som tomu rád. Oh.
Tak super, ďakujem vám, že ste so mnou si prešli aj toto druhé kolo a ja sa veľmi teším do kola tretieho. Tam nás bude čakať ďalšia trať a to bude samozrejme Imola. To je tiež jedna z takých legendárnych, takže určite to drevo väčšina z vás pozná, kto nie, tak môžete sa naozaj tešiť. Ďakujem krásne, majte pekný deň.